Dominiky pre kukulíkov sú ten najnežnejší dobrovoľnícky program, akým som sa kedykoľvek stretla. Jeho cieľom je prinášať blízkosť opusteným dieťatkám hneď po narodení a ženy, ktoré sa do neho zapájajú, sú vlastne v neustálej dobrovoľníckej službe. Nikdy nevieme, kedy sa kukulík v nemocnici v Banskej Bystrici, Zvolenie či v Brezne objaví. Dobrovoľnícky program prináša veľa lásky a nehy nielen tým opusteným dieťatkám, ale aj celému personálu nemocnice, kde sa takéto dieťatko objaví, narodí a prichádza o svoju biologickú matku. Dominiky, dobrovoľníčky, ktoré pôsobia v 3 nemocniciach, je to Banská Bystrica, Zvolená, Brezno, zmierňujú ten stres, akútny stres zo straty, ktoré malinké bábätká zažívajú. A trávením času 2 až 3 hodiny denne v nemocnici, hladkaním, spievaním, rozprávaním sa s maličkým človečikom vykonávajú veľmi veľkú vec. Je to veľmi nenápadný program, ale tieto ženy sú v neustálej dobrovoľníckej službe. V dospelosti takýto človek, ktorý zažije svoju Dominiku, netrpí traumami z takého odlúčenia ranného. Veľmi by som chcela Dominikám zapriať a poďakovať vlastne, že prinášajú lásku a nehu do našej spoločnosti. Ste veľmi dôležité.